naozaj vytrpel v tejto sérii, to vyzeral niekoľkokrát, že ani nebude ďalej pokračovať a tiež sa dostal strelu do chodníka, ale je to dostelený hokejista, tvrdý chlap. Dostelený titulný. Mišo Roj, ktorého teraz vidíme, tak ten bol Adam najväčším tým pozitívnym prekvapením v drese Slovana. Veľký ďalej počas toho svojím takým hadovitým štýlom hry nevedeli Košičania ako za ním a vytváral perfektné šance pred svojím spoluhráčom. A dal nakoniec aj veľmi dôležité góly sám. Pripomíname, že na východe republiky v Ilarene bude stretnutie hráčov s fanúšikmi už zajtra. Oslavy v meste, oslavy titulu bratislavského mužstva. Samozrejme sa začnú už dnes, ale takéto veľké stretnutie s pohárom aj s fanúšikmi zrejme v pondelok na Primasiálnom námestí. A my čakáme jednak na rozhovory na ploche a jednak samozrejme aj na odozdanie pohára, o ktorý sa celú sezónu a najmä play-off bojovalo. Boharisti sa tam už zomkli okolo fotografov, ale mám také pocit, že zabudli, že ešte nemajú pohár. Robert Deme už ako kapitán dostal medailu a teraz dostane pohár. Od Juraja Širokého. Tak zatiaľ čo jeho spoluhráči sa tam už radujú. Teraz prichádzajú chvíle, na ktoré čaká každý hokejista celú sezónu. Dlhé mesiace, množstvo zápasov. Robert Deme sa po dlhočasnom pôsobení v zámorí a v Európe, skrátka v zahraničí, veď do zámoria odišiel ešte ako junior. Vrátil do slovenskej extraligy, vrátil sa na slovenský ľad a napokon ako kapitán doviedol Slovan Bratislava titul. Tak Robert Deme prišiel počas sezóny do kadra Slovana, bol naozaj širokou posilou. Dokázal, že naozaj dobrý hráč a nenadarmo aj bol vysoko cenený aj vo Švédsku v uplynulej sezóne. Robert Deme vo Švédsku spomínanej majstrovskej sezóne v Lani bodol 14 bodov za 7 zápasoch a to v švédskej lige. Veľa vidícia. Stano Šepánik by práve spomínaného Roberta Demeho už mal mať pri mikrofóne.